No, takže už sme tu u piatej misie. A vyzerá, že to už je finish. Musíme zničiť nejaký počítač. Takže... Press button unlocked. Nie vpredu kamera. Škoda. Oops. No aj po šprtoch. Čo je toto? Za 38 sekúnd vybuchne 4. Ešte žiješ? Dopredu. Zvrtni sa, zvrtni sa.
sa deje? Čo by posili? Dúfam, že na moju stranu. Fer, ja nemôžem teraz strieľať. Taká je celá loď. Čakaj, kde je nejaká loď, či pies. Teraz kam mám ísť? Že som nemal ísť na nejaké loďi. Kam mám ísť? No. Takže to bolo všetko. Prišli sme ku... Bože, čo to bolo? Monolit? Nie je monolit. Artefakt. A tým to skončilo. Takže ďakujem za pozornosť. Bolo to únavných... Koľko? 2-3 hodiny? Viem. Sekundu. 2 hodiny. Takže... Super. Čo je? 2 hodiny zo Space Engineering. Brutálna misia. Všelijaké zvraty. Kebyže viem ešte rýchlejšie čítať anglicky, tak by som aj viac tomu porozumel. No. A to je bolo pre tentokrát všetko. Tak ja sa na vás teším zasa pri nejakom inom podaní Space Engineering alebo iných hier. Tak zatiaľ, čau.